10 tvárí Ježiša. Tou prvou je Ježiš ako bábätko. Úplne prvý raz, kedy ľudské oči videli Božieho syna, ktorý sa stal človekom, boli Vianoce, bol Betlehem. Bol ten moment, kedy Mária a Jozef privítali prisľúbeného Mesiáša. Aký krásny moment je pozrieť sa do tváre každého novonarodeného dieťatka. Niečo jedinečné sa deje v našom srdci. Preto máme tak radi Vianoce. Preto zbožňujeme malé deti. Druhá tvár Ježiša je tá, keď ho vidíme ako 12-ročného v Jeruzalemskom chráme. Je to tvár, ktorú obdivujú znalci zákona a nechápu, kde sa berie v takomto mladom človeku toľká múdrosť. Jeho vlastní rodičia, ktorí ho 3 dní hľadajú, mu vyčítajú, prečo si nám to urobil. A Ježiš odpovedá, vari neviete, že som mal byť v dome svojho otca? Treťou tvárou Ježiša je, keď vyučuje. Áno, ten Ježiš, ktorý hovorí o Bohu ako otcovi. Ten Ježiš, ktorý nás učí, ako máme konať pokánie, ako meniť svoj život, ako dať dôraz a na prvé miesto lásku. Spomeňme si na našu obľúbenú pani učiteľku, pána učiteľa alebo profesora, ktorí nielen si niečo odučili, ale ktorí naozaj mali o nás záujem. Štvrtá tvár Ježiša je tá, keď Ježiš uzdravuje. Keď uzdravuje myseľ pravdou, telo svojim dotykom, ducha svojou mocou. Slepí, chromí, malomocní, tí videli v Ježišovi Boha, ktorý má moc nad každou chorobou. Piata tvár Ježiša je Ježiš, ktorý odpúšťa. Za všetky udalosti je najvhodnejšia tá, kedy nahnevané tváre kameňujúcich mužov, ktorí prichytili ženu pri cudzoložstve, vyzývajú Ježiša, aby zareagoval. A Ježiš ich odzbrojí jednoduchou poznámkou a zdá otázkou. Kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí do nej kameň. Všetky tie kamene tam zostali. A preto sa Ježiš potom pýta ženy. Nikto ťa neodsúdil, ani ja ťa neodsudzujem. Choď a už viac nehreš. Šiesta tvár Ježiša je tá, o ktorej sme čítali na druhú pôstnu nedeľu. Ježiš, ktorý s 3 apoštolmi ide na vrch Tábor a tam sa pred nimi premienia, jeho šaty žiaria tak bielo, ako ich nejaký bielič na svete nevybieli a jeho tvár žiari ako slnko. Peter nevie ani poriadne, čo má povedať, hovorí len, dobre je nám tu, postavme 3 stany, jeden tebe, jeden Mojžišovi, jeden Eliášovi. Ježišova tvár žiari božskou slávou. 7. tvár Ježiša je tá, o ktorej hovorí evanjelium dnešnej 3. pôstnej nedele. Ježišova nahnevaná, Ježišova spravodlivá tvár, Ježišova tvár, ktorá horlí za poriadok v dome otcov. Ježiš čistí Jeruzalemský chrám, ale zároveň nám pripomína, že ešte dôležitejší chrám, ktorý prichádza očistiť, je chrám našej duše. 8. tvár Ježiša je tá, ktorá bola falošne poboskaná, opľúvaná, fackaná, trním korunovaná, znetvorená, tá, ktorá ukazuje úplné utrpenie, v ktorom nemožno rozpoznať takto ničeného človeka ako bytosť. Preto aj Sväté písmo hovorí, že som ako zašliapnutý červík. 9. tvár Ježiša je tvár vzkrieseného Ježiša, ktorý každému učeníkovi, ktorý svojej mame, osobitne Tomášovi, ako aj Pavlovi, Šavlovi, dáva príležitosť ho spoznať a hovorí, blahoslavení tí, ktorí nevideli, ale uverili.
Ale azda tá najkrajšia a najdôležitejšia tvár Ježiša je tá 10. Tá, kde ho ty a ja, Ježiš a ty, budeme vidieť z tváre do tváre. Vtedy, keď zomrieme. Vtedy, keď sa pozrieme na ňo. Vtedy, keď si uvedomíme, že všetkých tých 9 tvári od bábätka až po vzkriesenie nás pripravovalo, aby jeden deň sme mohli povedať, ja ťa poznám. A Ježiš povie tiež, a ja poznám teba.